majstrovské dielo BMWčko, ktoré vyrobilo M4, ale v nehoráznom prevedení. To sanie, tie kolesa, ten predný spoiler, zadné výfuky, sanie zadu pri dverách a ten spoiler je tak vysoký, aký a ešte dynamiku naháňa dole, tlačí zadok, aby nešmýkalo až tak veľmi auto, aby bolo na zrýchlenie, takže aerodynamika musí byť skvelá. To sanie v prednej maske, aby vzduch išlo ľahko cez auto a išlo dozadu. To je fakt, to robil také auto, taký človek, ktorý aj vie, čo robil. Nie len, že na oko. Ale dobre, poďme takto späť. Takéto auto rozhodne by som si kúpil ako youtuber. Aby som robil videá a sledovanosť s takýmto autom by bola nehorázna. Lebo takéto auto nevidíš nikde na svete. Ja som ako za svoj život videl 50 lamp a cez 20 Ferrari. A akože je to pekné auto, Lambo a Ferrari, ale nebudí to rešpekt. A čo takéto auto, keď tuningu naložíš, tak to budí taký rešpekt, že aj dokonca Ferrari alebo z Lamba zastane a vystupí a bude s tebou komunikovať. To rozhodne ti hovorím dopredu. Bo Moon, keď si akože kúpil si to Lambo, dobre, OK, akože má sledovanosť nejakú, ale keď to nemáš tuningu, tak to je také, no, také nemastné, by som povedal. Ja som stretol vodičov Lamba, nie raz. Jeden išiel tak pomaly, na tom druhý zase pomaly. A keď prší, tak to aj nehovorím, že čo je na ceste. Keď prší, tak tí vodiči idú sotva 50-kou. Keď išiel mimo mesta 70 na diaľnici, počujete dobre, 70 daždi, a to bol slabý dážď, to nebolo dačo strašné, tak som ho zatrúbil 3-krát na neho, na mojom BMWčku a som ho vyzval, že poď sa pretekať v daždi. Tak ani neotrúbil, ani sa pozeral na mňa. Lebo 3-krát, keď zatrúbiš na šoféra, to znamená, že ho vyzývaš. A tak som chcel len tak dať na 100 metrov také pretekni do srandy, že natočím dačo v YouTube. Tak z Lamba sa zľakol šofér v daždi. To sú takí, kúpi si auto len pre vzľad, ale ani nevieš na ňom voziť sa alebo jazdiť, by som povedal. Len toľko, vodiči Lamba. BMWčko si kúpi taký, čo vie jazdiť. Ja osobne mám rád BMWčko to, že on rádo si zadriftuje a zadok si zatočí hocikedy tie kolesa. Akože na 3, 4 mi nerobí problém otočiť v daždi kolesa zadu. Takže hovorím driftovaní alebo hrabaní. Čo sa týka Lamba, akože to spravíš, ale či to aj udržíš, lebo tam sú také široké gumy, že takedy ťa šmykne a potom urobíš buď z hodiny, alebo ideš mimo cesty. Takže tak.